prišla na to vás a prišla som po tvoj poklad. Daj mi poklad, ty zelená jašterica. Nemá probléma, daj som terminál. My platíme bezhotovostne. Iba hodinkami, iba mobilom. Mobilom? Vás zdá si, kde žiješ v stredoveku? Stredovek už skončil. Platia aj vy bezdotykovo a bezpečne. Hodinkami alebo mobilom. 365 banka.